ako 10 ročiami tisíce študentov a občanov postavili proti neslobode. Nevyšli do ulic so zbraňami, ale s odvahou, so sviečkami a s vierou, že pravda a ľudská dôstojnosť musia mať svoje miesto v oboch našich krajinách. Dnešná revolúcia v roku 1989 bola výnimočná tým, že bola pokojná, bez násilia, bez nenávisti, len silou slova, solidarity a odvahy. Ľudia sa zjednotili v túžbe po slobode, po možnosti rozhodovať o svojom živote, hovoriť otvorene a bez strachu. A čo si myslí o novembri 89 náš terajší premiér, pán Robert Fico? Nechcete počuť môj názor na 17. november, lebo odpadnete. To bol normálny komunistický puč. Povedal popradským študentom premiér Fico minulý týždeň. Celé dianie bolo vtedajším režimom kontrolované a vyjavené. Odpadnúť by sme mali skôr z toho, že predseda vlády otvorene klame o dejinách a pokúša sa zavádzať mladú generáciu. 17. november nebol žiaden puč vládnúcich elít. Naše deškový kresli do vlasu, máš hviezdy hrad, máš ver, čo kamení se zlíva, a pírka to vieš, číra Pegasu. Proti sebe sami, ale vyvrcholenie rokov ekonomického úpadku, rastúceho občianskeho odporu proti normalizačnému režimu, dosadenému sovietskými okupantami a postupného vnútorného rozkladu vládnucej komunistickej strany. Vyšetrovacia komisia Federálneho zhromaždenia pre objasnenie udalosti 17. novembra 1989 po viac ako roku dôkladného skúmania a stoviek rozhovorov nenašla presvedčivé dôkazy, že by vedenie komunistickej strany Československa, ministerstvo vnútra alebo iné centrálne orgány dopredu pripravili zámernú provokáciu s cieľom vyvolať krvavý konflikt, či riadený prevrat vo vnútri režimu. Správa zdôrazňuje skôr chaos, nekoordinovanosť rozhodovania a sériu hrubých politických a profesionálnych zlyhaní. Komisia zároveň jasne pomenovala zodpovednosť vedenia komunistickej strany Československa a brutalitu zásahu na Národnej tříde v Prahe. Pri zásahu bolo zranených približne 600 ľudí a stovky boli zadržané, či predvedené. Tváriť sa ako premiér, že nikto nebol zranený a ani a písek víří přidlohovým a náš slychám smrtěl, co uklidněný skýtá a zvedá míří, které zahubí. Až slychám smrtěl, co uklidněný skýtá a zvedá míří, které zahubí. Cesta je a prach a udusaná hlína a vzdazná čelka od vlkodlaka rezavý chléb, môj brat a zdolezná špína. Veľká bílá oblaka, rezavý chléb, môj brat a 100 let stará špína a desne veľká bílá obálka. Oblaka jste bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli, to strašně dávno. Hodnotu toho, čo po ňom prišlo. A prišla sloboda, demokracia, právneho štátu, ochrany ľudských práv a naša európska orientácia. Udalosti 17. novembra 1989 neboli žiadnym darom od špičiek komunistickej strany Československa. Bol to deň, keď sa režim začal rúcať pod tlakom 100 000 občanov na námestiach, na ktoré sme išli, nie vďaka prezieravosti či múdrosti predsedníctva ústredného výboru komunistickej strany, ktoré bolo vtedy hlavným nositeľom moci. A presne preto, že neschopné a demoralizované vedenie štátosprávy musela vtedy doslova vyhodiť ulica,
sa dnes históriu tohto odporu voči zlému vládnutiu snaží slovenský premiér len tak veľmi prepísať. Ja som v novembri 1989 mala 15 rokov a zúčastnila som sa niekoľkých protestných zhromaždení v mojom rodnom meste Poprad. Poprad bol v posledných dňoch naozaj veľmi často medializovaný. Som veľmi rada, čo sa u nás dialo v meste. Boli to elektrizujúce časy, plné s touto krajinou. Zloba, závisť, strach a svár, ať pominou, ať už pominou. Praktikám mám hlboko v sebe zakotvené. Kauza Kovila, smrť Janka Kuciaka a jeho snúbenice. A teraz proti Ficovi a jeho kumpánom. Pravidelne sa zúčastňujem protestov, pretože ešte stále neprestávam veriť v dobro a demokratické hodnoty. Nech je dnešný deň nielen spomienkou, ale aj povzbudením, aby sme nezabúdali na hodnoty, ktoré sú základom našej demokracie. Pravda, úcta, solidarita a láska k človeku. Ďakujem vám všetkým srdečne, že ste dnes prišli, že tu spoločne stojíme za dobrú vec. Ja tu stojím za slušné a demokratické Slovensko. A tak som stála aj s mojimi 15 rokmi. A zvedá kníží, které zahubí. A prach a udusaná hlína a snadná včelka od vlkodlaku.